Ani poriadny znak není, koko toto. Som za to trojku, vác nie. Že AMG má byť, vieš, poranný. A to je jedno, že oni tam byť, že výkon to má napovať, že je 63 a ešte 8 valc. A ešte vyrábajú stále. Túto? Túto? Áno. Áno, 63. No. Jebe. Je akože ide to, no to áno. No dostal som kľúče a idem to predať do bazáru. Takže máme tu GLE 23 a že vraj AMG na prvý pohľad, akože vyzerá to pekné. Vyzerá to pekné. Môžeme sa na to pozrieť aj z blízka. AMG disky, je to firmatik a je to hybrid. 3 liter, 6 valcový. Neviem, prečo toto Mercedes robí. Do piče tam. A tu? Ani poriadny znak není. Koko, toto čo je? Nejaká plastová pičovina. Tento je pravý Mercedesár a pamätá si, že v týchto griloch bývali zasunuté toto také hliníkové Mercedes znaky. Toto. Malo by to byť vlastne také SUV kupečko V, niečo ako ML. Lebo disky sú akože popiči, tie chválim. Tie sú fakt krásne. 22. No nič, poďme pozrieť interiér. Poďme pozrieť interiér. Som rád, že sú tu aspoň tieto kľúčky. Mercedes AMG. Ty kokos, toto... Ja nechápem, jak majú tu drzo sem dať to AMG. Keď to absolútne z AMG nemá vôbec nič spoločné. Je tam 6 válec, 3 liter a je to hybrid a oni tam jebnú, že AMG. To je hanba, hanba Mercedesu. Veľmi ma to mrzí, lebo ja som fanúšik Mercedesu a podľa mňa takto by Mercedes nemal vyzerať. No a pozrime sa na toto. Počkaj, vypneme klímu. Kde sa tu vypína? No takže toto je všetko na dotyk, pičoviny, tu si môžeš aj padlovať. Tu máš tie táčko, kotiny. S týmto si ovládaš tento displej. S týmto si ovládaš ten druhý displej, áno. Alebo takto na dotyk. No má to kopec pičovín, však samozrejme nové auto. Toto je auto za 60 tisíc, 70. To je hanba Mercedesu. Ide aspoň strecha. Strecha ide. Fú. Inak je veľmi pekný. No čo to vlastne má? Čo sú tu asi vyhrievané? Toto je čo vyhrievaná spolujazdca? Čo je R-ko? Netuším. Má tri paličky posuvné, áno, pamäte to má, reprák okna. Späťaky, zamykanie zadných okien. To isté má on. Spolujazdec.
Není tu vetranie. A ešte som zvedavý, či to má soft close. To som veľmi zvedavý. Nemá soft close. Dobre, pozrieme sa dozadu. Takže posuvné sú tu není. Maximálne, čo si tu môžeš stiahnuť, je okienko a otvoriť, zatvoriť. Otvoriť a zatvoriť dvere. Tu je AMG, AMG koberčeky. Ale môžem povedať, že aj na nohy tu je vcelku dosť miesta. Čo som prekvapený, lebo napríklad v G-čku je veľmi málo miesta. Tie sedačky sú tak trošku tvrdé. Taký opretý, ako na dlhú trasu určite by som v tomto nevydržal sedieť. Že do Chorvátska, alebo tak, že 8, 9 hodín, 10. A ináč vlastne vzadu tu není nič zaujímavé. To si dobiješ mobil. Fúka ti vetrák, alebo klíma, neviem. A to je tak všetko. To je všetko. Tu nič není vzadu, nič. Popierka ešte. A dva cup holdre. Dobre, no. Je tu cítiť strašné novotu, úplne novotu. A sú tu dva repráky vlastne. Alebo ich je tu viac? Dva. Jeden, dva, tri, štyri. Neviem, či je v kufli je niečo, ale pochybujem. A inak samozrejme, nechcem byť úplne za kokota, že to celé opičujem. Je to fakt pekné, je to nové, aj sedačky sú v pohode. Aj ten stitching, aj toto je. A keď sa tu nadýchnem, ináč cítim tu celku dosť takú umelinu, novotu, ale až takú umelú. Nie takú tú pravú kožu, ktorú cítite v tých starších autách, ale úplne takú novú umelinu. K tomu displeju sa nevyjadrujem, ten akože to nemusím ja vôbec, ale vyzerá to lepšie ako na tých S-kách, kde to tak trčí, aspoň to tu je takto zarovno s tou palubovkou, s tým stitchingom. Takže je to o trošku lepšie, ale myslím si, že mohli si s tým dať robotu a zapustiť to dovnútra, a nie to nechať takúto hranu, však to sa dá dať krásne donútra pod toto, pod ten stitching, a bolo by to fakt také. Toto je tam fakt, tam vyzerá, že kúpil si si displej v Alze alebo v onom Planeu a namontoval si ho tam bariaký elektrikár. Mohli to fakt zapustiť donútra, môj názor, no. Dáme si štart, poďme si dať štart. Na ten AMG. No takto podľa mňa nemá absolútne znieť AMG vôbec. Mne to príde, že chcú rýchlo, lacno spraviť auto, zbúchať ho z bariakých plastov a pičovín a predať ho čo najdrahšie. Drbnú tam televízor, teda obrazovku, a predať ho čo najdrahšie. Dal by som za to trojku, vác nie. Alebo pätku teda, lebo sú tam pekné MG disky. Pätku, vác by som nedal. Hneď sa pozrieme, jak to hrá. Takto si na dotyk nadstavíš. Ako sa hrá to pohode, no. Hrá to pohode, to je všetko, čo na to môžem povedať. No poďme si dať jazdu teda. Dáš to do D-čka. Táto páčka ináč, ja by som sa bal, že ju odtrhnem. Neviem, z čoho je vyrobená, ale asi to bude veľmi ten najlacnejší plast, čo mohli nájsť. Neviem, či tam bude ten zvuk počuť. Otvoríme si okno. Akože ide to jak kokos. Toto môžem pochváliť. Aj to celku drží na ceste, aj to celku vie pekne prejsť nejaké jamy nerovnosti. Ide to dobre, drží to na ceste, žehli to terén, aj keď tam není ten pravý AMG
motor, ale je tam len oné, 3 liter, 6 valcový. Není sú tu chladené sedačky, vzadu nie sú posuvné sedačky, našiel som tu len 4 repráky a je to hybrid. A tá kvalita úplne toho spracovania podľa mňa není úplne OK. Takže neviem na čo je vlastne toto auto určené. Nemôžem nájsť takú využiteľnosť tohto auta. A už sa teším, keď budem robiť video s tým mamutom. Ale môžem pochváliť tento kľúč, ktorý vyzerá aspoň trošku kvalitne spracovaný.